Teraz dáme spolu včeličky. Včeličky idú spolu. Kde je včielka? Včielka, no nerob, že hádaj. Včielka, kde je včielka? Tak. Teraz máme rybky, rybky idú spolu. Rybičky, rybky. Tak, a teraz idú vtáčiky spolu. Tak. Teraz sú tam cici, mačičky a motýliky sú spolu. Jej. No, sa usmievajú na teba. A to je asi to isté už, tak zase dáme toto. Teraz budú spolu zmrzlinové poháre. Kde je taký pohár so zmrzlinkou? Aha, tuto. Ten tam patrí, áno, ten tam patrí. Tak, teraz čo? Nanuk. Kde je Nanuk? Tam je Nanuk, áno. Sabaku. No to nebolo lízatko, to bol Nanuk. Toto je asi chlapček, lebo to sú detičky. Daj detičky. Daj, ešte sa posnaž. Tak. Teraz máme balóniky spolu. Teraz máme cukríky. Teraz máme balíčky. Tak. A teraz máme torty.